Vítajte v politickej arene. Anna Belousovová, ktorá kandiduje ako nezávislý kandidát v eurovoľbách za hnutie republika, zverejnila status, kde ako vždy svojim ostrým jazykom vystihla podstatu veci. Tentoraz zhodnotila výsledky prezidentských volieb. Toto napísala na svojom Facebooku. Korčok už pluje síru a ohovára Pelegriniho. A to je len výťazom prvého kola prezidentských volieb. Malá ochutnávka z toho, čo nás čaká, ak sa tento človek stane prezidentom. A úplným vrcholom klamstva a pokritectva je to, že o svojej nezávislosti a obhajobe slovenských záujmov hovorí za potlesku Šimečku, Dzurindu, Mikloša a členov vlády Čaputovej. To naozaj chceme v prezidentskom paláci mužskú obdobu Čaputovej? To naozaj chceme, aby nám znovu slovenského prezidenta stvorili v zahraničí? Vo svojom nasledujúcom statuse okomentovala volebnú mapu Slovenska so slovami: Vám sa to páči, Slováci? Dovolíte, aby nám prezidenta zvolili tri najbohatšie kraje Bratislava a americká ambasáda? Pre viac politických konfrontácií dajte odber. Toto bola politická aréna.